Keď sú hody, treba sa dobre zabaviť. To si povedali aj tohto roku v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb pre dospelých. Vo štvrtok 7. novembra pripravili už tradičnú hodovú zábavu. Ako hostia na ňu zavítali poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová, ako aj predstavitelia mesta na čele s primátorom a podpredsedom Trnavského samosprávneho kraja Zdenkom Čambalom. Okrem pozdravov už tradične priniesol malé darčeky, aby aj tohtoročné hodovanie bolo ešte sladším. Vďační obyvatelia domova si na oplátku uctili svojich hostí, ktorým venovali upomienkové darčeky. K úslovu sa potom prihlásil kultúrny program. Hostitelia v ňom s neskrývanou radosťou a s chuťou zaspievali i zatancovali. Potom sa už v sále jedálne rozprúdila veselá zábava. Živá hudba reskými pesničkami lákala na tanečný parket a takto vládal, s chuťou sa pustil do tanca. Nečine sa prizerať nezostali ani hostia, ktorých domáci vyzvrtali, ako sa patrí. Popri radosti a dobrej nálade, pravú hodovú atmosféru už neodmysliteľne znásobila vôňa čerstvých koláčov a pagáčikov.